Jednoducho každý z nás o niečom sníva. Niekto sníva o vzdušných zámkoch, niekto iný zasa o veciach, ktoré sú pre väčšinu z nás samozrejmosťou. Sú takí, ktorí si svoje sny plnia sami, ale sú sny, ktoré by bez pomoci iných zostali navždy len s nami. Aby to tak nebolo, zorganizovala nadácia Amicítia už po 4. raz Noc splnených prianí. Vďaka špeciálnemu vozíku sa bude môcť na vlastné nohy postaviť školáčka Monika zo Spišskej Novej Vsi. Noc splnených prianí už pomohla viacerým deťom. V predošlých ročníkoch splnili sen malej Sandre a chlapcom Miloškovi a Marekovi. Poslaním posledného hudobného večera bola pomoc 11-ročnej Monike zo Spišskej Novej Vsi. Nadácia bola vytvorená z priateľov, z partnerov, ktorí sme sa dali dokopy, pretože sme mali takú vnútornú potrebu vytvoriť niečo, čo tomuto svetu môže priniesť nejakú pridanú hodnotu. Keby som prišla o prácu, alebo keby som nemala sama seba, tak to sa o tie moje deti postará. A vlastne vtedy príde ten moment, že aha, áno, je tam ich otec, ktorý je fantastický, sú tam moji rodičia, sú tam moji svokrovci, ktorých mám strašne rada, takže vždy si spomeniem na to, že koho mám okolo seba a kto by mi pomohol, keby. Šiestačke Monike by vek uhádol len málo kto. Lekári jej po narodení diagnostikovali ráštep chrbtice a hydrocefalus. Dievčatko snívalo o tom, že sa raz postaví na nohy. Vďaka špeciálnemu vertikálnemu vozíku sa jej to teraz podarí. Stojíš, aký je to pocit? Najviac asi zapasíme s tým zdravotným problémom, aby sa to nezhoršovalo, ale máme veľmi milých ľudí okolo seba, ktorí nám pomáhajú vo všetkom. Určite ma oslovil jej príbeh, pretože mám dcéru presne takú istú, v jej veku 10-ročnú blondinku a podľa toho, ako hovorila tá Monika malá, tak presne moja Linduška takto rozpráva. Monikin príbeh, poznačený ťažkými diagnózami, chytil za srdce aj americkú multižánrovú speváčku Gail Anderson. Priletela z New Yorku, aby dievčatku zaspievala, ale ho tiež povzbudila do ďalších skúšok života. Charizmatická speváčka vystúpila na Slovensku už po 3. raz. Počas Noci splnených prianí ju hudobne sprevádzal Milo Suchomel kvartet. Slovensko je nádherné miesto a užívam si tu ľudí. Prvýkrát, keď som sem išla, hovorila som si, Pane Bože, kam to len idem. Ale rýchlo som zistila, že ľudia sú tu veľmi, veľmi milí a srdeční. Mám rada aj slovenských hudobníkov. Keď som videla na generálke, jak tá speváčka spieva, tak sa mi to páčilo. Sympatickej Monike sa splnil aj iný sen. Pred sálou plnou divákov si vyskúšala moderovanie. Srdcia prítomných si získala najmä svojou bezprostrednosťou a úsmevom. Dnes večer to tu moderujem so svojou spolumoderátorkou Erikou Barkolovou. Ďakujem ti, Vladička. Ahoj, láska. Dobrý večer, ahoj. Bolo to veľmi pekné. A ďakujem. Viem, aké to je mať dieťa, ktoré sa nenarodí zdravé. Je to tá najstrašnejšia vec, aká sa môže stať matke. Určite mi veľakrát pomohli ľudia, kamaráti, trebárs aj lekári. Hej, zachránili ma od nejakej choroby. Čiže určite mi veľa ľudí pomohlo. Keď je niekto v núdzi a nájde sa človek, ktorý mu pomôže, vždy to pohne mojim srdcom. Všetci musíme robiť niečo pre tých, ktorí si nemôžu pomôcť sami. Je to veľmi dôležité. Iba tak môže byť celý svet lepším miestom pre život. Noc splnených prianí má svoju moc. Plniť sny a túžby tým, ktorí to najviac potrebujú. Kiež by takýchto magických nocí bolo čo najviac. Monika, ty stojíš.